Dobrý deň, milí priatelia. 19-ročný Lukáš Klein, člen NTC, odohral v nedeľu tretie tohtoročné finále na turnaji kategórii Future. Žiaľ, prehral do tretice, čo mrzí nás aj iste aj Lukáša. Napriek tomu sa prepracoval k svojmu rebríčkovému maximu. Už atakuje šiestu stovku, je už okolo 630 online rebríčku. Takže téma bude, Lukáš, vítam ťa, a téma bude, aký týždeň si prežil v Jablonci nad Nisou? No, celkom príjemný. Povrch bol veľmi rýchly, hral sa v hale na Traflexe, čo mne celkovo aj sedí, takže viac menej som sa tešil na tento turnaj, aj minulý rok som tam hral, takže vedel som, čo ma čaká, a dokázal som to využiť v môj prospech celkom. Mal si tri trojsetové ťažké zápasy. Tvoj súper, ktorý bol zhodou okolností v lani tvojim partnerom vo finále juniorského Australian Open, to musíme pripomenúť, že David Rykl, známe české meno, syn bývalého profesionála, je tvojim aj dobrým kamarátom. O čo si mladší? On dostal voľnú kartu, zdolal ťa vo finále. Čo v tom finále rozhodlo? No, troška som asi už pocitoval, že som vlastne hral tri zápasy po sebe na tri sety. Ale musím uznať, že hral veľmi rýchlo, veľmi dobre, a v tom zápase si zaslúžil vyhrať. Pre tvoje upokojenie pozrela som si štatistiku, že Martin Kližan, ktorý patril tiež medzi popredných juniorov, tak ako ty si patrí medzi popredných juniorov, dosiahol svoje prvé víťazstvo na turnaji takejto kategórie ako 20-ročný, čiže ty ešte môžeš mať ďalšie šance, a želáme ti, aby sa ti to podarilo tiež, lebo to vždy treba prelomiť. Tri finále si mal všetky zhodou okolností. Dvakrát si bol vo finále na Slovensku, v Piešťanoch a v Bratislave, a teraz v Jablonci. V juniorskej kategórii si patril naozaj medzi top hráčov, si bol 23. v kombinovanom rebríčku. Prešiel si do tenisu, už dneska si teda mladý profesionál. Povedz, čo všetko, aké zložité je to, keď prechádza junior do ďalšej fázy svojej kariéry. A čo všetko ťa čaká a čakalo? No, na začiatku je niekedy ťažké sa prebojať cez tej kvalifikácie a pohrávať prvé body. Vlastne myslím si, že najdôležitejšie je vypracať taký rebríček, aby človek mohol hrať stále hlavné súťaže a nemusel sa niekedy trápiť v kvalifikáciách. Tam môžu byť niekedy ľahké, niekedy ťažké zápasy. A potom môže sa to podpísať aj na tých silách, kde potom vlastne v hlavnej súťaži môže dostať niekoho nasadených hráčov, a to už je to už vyrovnané, je to boj, takže sa to zíde. Nemusieť bojovať v tých kvalifikáciách a potom vlastne sa snažiť pobiť o každú šancu, čo je. Vy sa pripravujete spoločne s Patrikom Nemom, v podstate zrejme sparingujete veľmi často spolu v Národnom tenisovom centre. Je medzi vami aj drobná rivalita? My sme vlastne štyria skupine, aj s Alexom Molčanom a Tomášom Liškom, a myslím si, že to je super, že sme takto štyria, lebo vlastne táto vzájomná konkurencia nás, každého jedného z nás asi poháňa dopredu. Čiže tá rivalita tam funguje a to je dobré. Čiže teraz ty si ten, ktorý doháňa Patrika, lebo ten je o pár priečok pred tebou. Čo je asi zaujímavé, aj taký mikrosúboj je zaujímavý. Vy ste, treba spomenúť, že trojica Molčan, Klein, Nema pred dvoma rokmi získala Galea Cup, čo je v histórii slovenského juniorského tenisu jeden výnimočný úspech. Znamená to, že vy ste tá budúca generácia Davis Cupová. Nakoľko teba inšpiruje Davis Cup? Napríklad teraz nedávno dostal Alex pozvanie od kapitána Mečíža, pripravoval sa s týmom proti Poľsku. Určite si aj ty mal možnosť sledovať to. Ako ďaleko je Davis Cup pre teba? Tak dúfam, že čo najbližšie, ale rozhodne by som sa chcel ako čím skôr dostať do týmu alebo mať možnosť s nimi hrať, s týmito hráčmi, čo sú tam. Lebo bol som sa tu pozrieť a vyzerá, že atmosféra je super, aj ľudia, aj celý tým, takže
je to troška rozdiel hrať za seba, za vlastnú krajinu, čiže čím skôr, tým lepšie asi. Ja som si všimla, že v Spiskej Novej Vsi, odkiaľ pochádzaš, teba radia medzi popredných športovcov, teda aspoň v tej lokalite. Ty si prišiel zo Spiskej Novej Vsi, to sú už teraz 3 roky, čo si v Národnom tenisovom centre. Aké to bolo pre teba zvykať si na nových ľudí, zvykať si na nové prostredie, na to, že teda nemáš to klasické domáce zázemie? Aké ťažké je to prejsť do takéhoto centra? No, ja už aj keď som býval v Spiskej, tak som často dochádzal do Tatier na tréningy k pánovi Sinčakovi, čiže už tak viac menej som bol zvyknutý na to, že nie som až tak často doma, i keď to nebolo takéto, ako keď som v Bratislave. Ale keď som sa tu presťahoval, tak vlastne býval som prvý rok u sestry, čiže vlastne mal som tu ako rodinného príslušníka. Aj ako to mi pomohlo veľmi a zvykol som si podľa mňa to celkom rýchlo. Áno, ty si zverenec Karola Kučeru a Ľubomíra Kurhajca, teda tandemu veľmi dobrých trénerov, pretože Ľubomír Kurhajc už veľmi skúsený, jeden z veľmi úspešných trénerov slovenských, a Karol Kučena bývalý perfektný profesionál, popredný profesionál. Čo od nich oboch ty získávaš? Tak každý má niečo vlastne do seba. A je to super, že vlastne sa to aj tak strieda, že nie sme celé obdobie iba s jedným trénerom. Že proste niečo nové od jedného trénera, niečo nové od druhého trénera a vlastne potom môžem získať ešte viacej skúseností a viacej informácií. Tie dlhšie robíš, myslím si, dlhšie robíš s Ľubomírom Kurhajcom, že? Teda od začiatku si v jednom... Áno. O niekoľko dní bude Peugeot Slovak Open. Minulý rok si mal takú smolu, že si v prvom kole ako držiteľ voľnej karty dostal Rumuna Kopila, ktorý neskôr bol finalistom. Tak dúfame, že sa mu vyhneš, lebo teraz sa črtá, že bude najvyššie nasadený, možno. Čo si na tento pred týmto turnajom želáš? Budeš znovu držiteľom voľnej karty? Je to challenger, je to o dosť vyšší čele, teda turnaj, ako hrávaš. Čo si želáš teda? Tak želám si zahrať veľa dobrých zápasov, snažiť sa ukázať svoje maximum a verím, že mne sa na domácej pôde vždy dobre hralo, aj tu v Bratislave, aj vlastne aj tento rok na tých futuroch. A dúfam, že to pôjde. Pozrela som si zhodou okolnosti, dám ti teraz jednu záľudnú otázku, pretože v štatistike Medzinárodnej tenisovej federácie, kde evidujú počet hráčov pod menom Klein, je ich niekoľko. Čo si myslíš, aj žien, aj mužov, aj juniorov, koľko Kleinovcov je v štatistike? No, asi to je časté meno. Takže... Je to časté meno? Nejakých 80? 80 nie, ale takých, ktorých evidujú, je 30. Tak to som presne. Čiže ja verím, že Lukáš Klein tam bude niekedy v budúcnosti jedno výrazné meno a želáme ti dobrý záver sezóny a aby ten prechod medzi profesionálov si zvládol čo najplynulejšie a aby sme ťa videli už medzi hráčmi top 300, čo nevidieť. Ďakujem pekne.